Ráno na hlas. Ranný podcast z pravodajského portálu Aktuality.sk. V štúdiu mám v tejto chvíli europoslanca Vladimíra Bilčíka, ktorého predchádzajúca kariéra sa spája so zahraničnou politikou. Vítajte. Ďakujem za pozvanie, pekný deň všetkým. Najprv by som sa vás opýtal na to, čo sa práve teraz deje na Ukrajine. Začal tam, aspoň zdá sa, podľa tých správ, ukrajinský protiútok. Aké pocity to vo vás vzbudzuje? Je to nádej, alebo je to skôr možno nejaká úzkosť z toho, že bude tam veľa obetí? Ja držím Ukrajincom palce, úplne úprimne. Od začiatku tejto brutálnej ruskej agresie stojím a stojíme v Európskom parlamente jednoznačne na strane Ukrajincov Ukrajiny. Um, to je nepriateľné, to, čo vlastne putinovské Rusko uh, robí už vyše 6 mesiacov vo vzťahu k Ukrajine, k Ukrajincom. A držím im palce. čiže um, Keď táto vojna začala, tak boli tu hlasy, že tá vojna veľmi rýchlo skončí, Rusia obsadia Kijev, Ukrajina bude ruská. Našťastie nič z toho sa nenaplnilo a vrh našťastie aj z pohľadu Slovenska a slovenských záujmov. A, a ja si myslím, že um, Ukrajinci majú nielen plné právo sa brániť, ale majú plné právo snažiť sa získať späť to územie, ktoré Rusko obsadilo. Takže uh, to, čo je zrejme aj z tejto protiofenzívy, je, že tá vojna nemá blízkeho konca to je asi to, čo treba aj ľuďom férovo povedať. Čaká nás vojna, ktorá nebude trvať dnia a týždne, ale bude trvať dlhšie. Čiže môže trvať roky, to dokonca hovoria aj ruskí ekonómovia, že Putinov režim má reálne peniaze na dva roky vojny. To je teda hrozne veľa vzhľadom na ten počet obetí, ktorý tam je a, a, tak ďalej. Otázka potom je, čo vlastne Rusko prinúti tú vojnu ukončiť, skrátiť alebo nejakým spôsobom ustúpiť od toho, že chcú okupovať cudzie územie. Tie sankcie, no doteraz bolo... Opravte ma, koľko balíčkov? Či 6-7 balíčkov už je prijatých? Odial, 6, som 6 diskutuje. máme hotových. No plus teraz sa prijal ten balíček, ktorý teda vlastne neviem, či mám do toho započítať alebo nie, o tých turistoch, vlastne európsky Áno, tam ministri zahraničných Padlo vec, politické rozhodnutie a bude sa to teraz riešiť zhodli, uh, legislatívne. Že sa jednoducho stiaží prístup turistov z Ruska do Európskej únie, ale sa úplne nezakáže. Pretože napríklad Česko, kde sa konal tento summit, ktorý vlastne predseda Európskej únie, navrhovalo, aby sa úplne zakázal vstup ruských turistov do Európskej únie, aby toto bol nový balíček sankcií, ale to neprešlo. Prešiel akýsi kompromis, ktorý hovorí o tom, že vlastne tí ruskí turisti budú môcť ďalej sem chodiť, iba si za to priplatia a bude to trochu administratívne komplikovanejšie. Aký je váš postoj v tomto? Je to správne rozhodnutie, tento kompromis? Pýtajte sa na dve veci tá vojna si myslím, že môže trvať a aj musí trvať, kým Rusko nebude zatlačené do pozície, že naozaj musí ustúpiť Ruskom. Nesmie uspieť v tejto vojne. To je v záujme nielen Ukrajiny a Ukrajincov, to je v záujme to je v záujme ľudí na Slovensku. Všetko ostatné by bolo veľkou prehrou nielen pre Ukrajinu, ale aj pre Európu. To, čo chcem povedať, je, že musíme byť pripravení na dlhší konflikt. To je dnes už evidentné. A musíme hrať so všetkými možnými zbraniami, ktoré máme, aby sme Ukrajincom pomáhali. Ano, ale sú toto dostatočné zbranie? A myslím si, že musíme dať? ísť ďalej. Rusky Musíme ísť ďalej. Ja som, ja som aj jednoznačne, aj podpísal som europoslenskú výzvu, aj som to verejne písal na Slovensku, mali by sme zakázať vstup ruským turistom na územie Európskej únie, pokiaľ Rusi si neujasnia, čo vlastne chcú. Pretože táto agresia voči Ukrajine je nielen proti je proti Európska. Rusi opakovane sa vyhražajú tým, že chcú zničiť Európsky projekt, Európsku úniu. A pokiaľ toto robia politicky a robia to verejne, nevidím najmenší dôvod, prečo by sme tu mali príjmať ruských turistov. Najvyššie v situácii, kedy sú reálne bezpečnostným rizikom. Ruskí v úvodzok, turisti tu boli už v minulých rokoch, stoja napríklad za aj teroristickým útokom v britskom Salisbury. Čiže jednoducho ruský turista znamená aj potenciálne nebezpečie a bezpečnostné riziko. Preto pobaltské štáty vlastne zastavili vydávanie víz pre ruských turistov a mali by sme tu robiť plošne v Európskej únii. To, čo sa udialo tento týždeň si vidím ako prvý, ale nedostatočný krok. Musíme ísť ďalej a, a ja verím, že aj pôjdeme ďalej. Jednoducho potrebujeme sa politicky zomknúť, a, aby Ukrajinci uspeli v tejto agresii, aby vlastne Európa neprehrala. Rozumiem, ale je toto vôbec krok k nejakým smerom, ktorý je vôbec dostatočný, lebo ísť na to cez ruských turistov, nie je to začínanie z opačného konca, lebo čo tí bežní Rusi môžu urobiť s Putinovým režimom, keď to je vlastne diktatúra, autokracia, riadená z hora? Myslím si, že bežní ľudia môžu robiť veľmi veľa. To sme videli aj v čase bývalého Československa. Mali sme tu komunistický režim niekoľko desaťročia ročí áno, vždy to chce veľkú odvahu, ale je to aj o postoji tých bežných ľudí. Takže myslím si, že toto je jeden z mnohých častí, jedna z mnohých častí, jeden z mnohých elementov, ako ísť na to. Samozrejme nie je to jediná vec, ale my sa potrebujeme brániť a chrániť a ja nevidím najmenší dôvod, aby sme tu pušťali ruských turistov v tejto situácii. V situácii, kedy Rusko chce ničiť nás ako projekt, ako politické spoločenstvo, tak nevidím na to najmenší dôvod a myslím si, že je to jedna, jedna z tých vecí v tej mozaike, ktorá môže a musí pomôcť. Naražam skôr na to, že ekonómovia tvrdia, že efektívnejšie by bolo na to ísť cez energie. A energie, teda už je tu balíček sankcií, ktorí hovoria aj o energiách, ale vlastne z neho platia výnimky. Aj Slovensko má výnimku, aj na ruskú ropu. Ďalej berieme ruský plyn, robia to mnohé európske krajiny. Najväčší bojovník za zachovanie vlastne dodávok energií z Ruska je maďarský premiér Viktor Orbán. Ako sa v Európskej únii v Bruseli pozerá toto európske spoločenstvo na to, akým spôsobom my vlastne hľadáme výnimky, aby sme mohli ďalej financovať rusku vojnu. Tá ruská agresia prišla pre mnohých ako šok a boli sme na túto situáciu nepripravení a potrebujeme čeliť realite. V Európe máme po x rokoch reálnu skutočnú vojnu, tá vojna sa nás dotýka a bude sa nás týkať. A, a tá vojna a nás všetkých bude niečo stáť. A toto treba povedať ľuďom veľmi otvorene na rovinu. Jednoducho uh, je to tak. A za to, že to niečo viac stojí, to znamená povedzme aj tie energie, tak uh, za to nemôžu sankcie. To je najväčší blúd, najväčší hoax, ktorý tu uh, Putinovi priateľa šíria žiaľ aj na Slovensku, uh, ale môže za to invázia Ukrajiny. Čiže v momente, ako zastavím Putina, v momente, ako tá invázia skončí, uh, máme šancu na to, aby uh, aj ľudia mali nádej na lepší život a minimálne v tom našom priestore povedzme aj dostupnejšie energie a, a dostupnejšiu, dostupnejšiu vlastne tú ekonomickú situáciu, lepšiu ekonomickú situáciu. A treba povedať, že tie náklady, ktoré znášajú Ukrajinci, sú neporovnateľné s tým, čo znášame my. Ukrajinci sú masovo zabíjaní, ich krajina je obrovským spôsobom ničená, tá obnova nás bude stať veľmi veľké peniaze a bude trvať dlho. Čiže to, čo pocítime my ako dôsledky tej vojny, je maličko sporovnaní s tým, čo sa deje na Ukrajine. A toto takisto treba mať v celom tom kontexte. Áno, vojna, vojna nikdy nie je pekná, ale potrebujeme tú vojnu ukončiť a ukončiť ju tak, aby sme z nej vyšli víťazné. A súhlasím s vami. tu vás preužím, lebo keď by ste toto hovorili nejakému slovenskému dôchodcovi, mm -hmm. ktorý kúri plino, a dá väčšinu svojho dôchodku na plyn, tak by vám mohol odpovedať, že ale veď to nie je moja vojna. Mňa to nezaujíma. Ja chcem žiť svoj život a chcem si užívať svoj dôchodok a ne dať väčšinu na kúrenie. Čiže preto je možno lepšie, aby Ukrajina ustúpila a nechala Rusku čas územia. A o čo lepšie by sa mal ten slovenský dôchodca, keby to Rusko končilo v Užhorode a bolo na Slovensko slovensko ukrajinských hraniciach. O čo lepšie by sa mal? No, Skúste A... na to odpovedať. No, myslím si, že tá vojna sa nás jednoznačne týka. A to, že ten slovenský dôchod sa mal doteraz oveľa lepší život, ako povedzme aj ten ukrajinský alebo ruský dôchod, sa súvisí s tým, že sme v nejakom spoločenstve štátov, krajín, ktoré sú najvyspelejšie naozaj na svete. Slovensko sa medzi ne zaradilo, zaradilo sa medzi ne úspešne a, a vďaka tomu máme relatívne pokojný, mierový a aj slušný život väčšina ľudí na Slovensku. Napriek tomu, že samozrejme vždy sa dá žiť lepšie, vždy môžeme byť aj bohatší a treba sa o to usilovať, a, ale Rusko to ničí. Rusko to ničí, ničí to dnes na Ukrajine a pokiaľ by Ukrajinci ustúpili, tak to môže zajtra ničiť na Slovensku. A Rusi sa tým netaja. Rusi hovoria o tom, že pokiaľ uspejú na Ukrajine, pôjdu ďalej. Pôjdu ďalej smerom na Európsku úniu. V ruských médiách je otvorená diskusia o tom, ako nápadnú Polsko, ako môže byť aj priestor Československa tým ďalším, ako môžu byť pobalské štáty, štáty ďalšie. Jednoducho Rusko dnes otvorene hovorí o vojne a konflikte nielen s Ukrajinou, ale s Európou. Čiže z môjho pohľadu bezpečnosť je prvorada a žiaľ treba áno vysvetliť ľuďom, že niečo nás to bude stáť myslím si, že dnes je povinnosťou aj vlády a aj Európskej inštitúcia. Preto sa teším, že sa budeme baviť o tom, ako zastropovať napríklad ceny energie v rámci celého európskeho priestoru, a aby tí, ktorí sú najzraniteľnejší, dostali nejakú pomoc. Dostali ju od štátu, dostali ju od Európskej inštitúcii, to je naša úloha ako európskych politikov. A treba ľuďom povedať otvorene, áno, tá situácia bude ťažšia, bude zložitejšia. Ale ak by sme ustúpili k Putinovi, tak bude stokrát horšia. No a tie európske riešenia, vy ste tu naznačili teraz nejaké zastropovanie cien energií na európskej úrovni, hovorí sa o tom v mnohých štátoch, je to konec koncov požiadavka Olano na SAS teraz v aktuálnej kríze. Tento podcast nahrávame v piatok, v pondelok sa zrejme už dozvieme o tom, či SAS tomu vyhovie, alebo naopak odchádza z vlády a z tohto sa so vlastne nič neodohrá, ale o tom neskôr. To európske riešenie, ktoré naznačujete, že by sa mohli zastropovať ceny energii v celej Európe, to je nejaké realistické? Uh, pozrite sa, odpúde o tom debata teraz v polovici septembra. Uh, tých riešení je viacero. Uh, jedna z vecí, uh, ktorá myslím si, že sa asi prekope, je spôsob, ako vlastne funguje trh s energiami, trh s elektrickou energiou. Ten sa dlhodobo odvíja od aj cien zemného plynu. A keďže ten plyn je dnes nástrojom ruskej agresie a ruskej vojny, tak asi predpokladám, že niektoré tie princípy, na základe ktorých ten, ten trh funguje, sa zmenia. A to bude súčasťou aj istej európskej pomoci v súvislosti s tými cenami, ktoré, ktoré nás čakajú. Ale pozrite sa. Nezatvárame si oči pred realitou. Žiaľ, tie ceny energii pôjdu hore. Všetci budeme platiť trochu viacej. Je dôležité, aby to doláhlo uh, v priateľnej miere na tých najzraniteľnejších. To, je, to sa mi zdá byť e, extrémne podstatné, čiže poďme hľadať riešenia, ktoré budú adresné. A, a, to európske riešenie si myslím, že je aj dobrým riešením z toho pohľadu, že energia je niečo, čo nie je národná vec, ale európska vec a potrebuje mať jasné pravidlá pre celý ten európsky trh, lebo je tá otázka fungovania spoločného trhu, je to otázka fungovania priemyslu, na ktorom závisíme. A, a sa k tej vašej pôvodnej otázke. A, a, áno, z, na, tá vojna nás, nás um, Všetkých zaskočila v niečom, lebo neboli sme na to plne pripravení a, a tá naša závislosť od energetických zdrojov z Ruska je vysoká a treba povedať, že za tých ostatných 6 mesiacov sme robili veľmi veľa v Európskej únie a na Slovensku, aby sme sa od toho postupne ostrihli. Ja som mal od začiatku veľmi jasný postoj, odstrihneme sa ako náhle to bude možné, poďme to robiť čo najrychlejšie, potrebujeme sa odstrihnúť od ruského plynu, od ruskej ropy, od ďalších zdrojov energie, vrátane uhlia, aby jednoducho s Merusom prestali platiť. A deje sa to postupne, ja by som si želal, aby sa to dialo rýchlejšie. A, a ono sa to môže diať rýchlejšie len vtedy, keď budeme postupovať spoločne v európskom priestore a v Európskej a takže e, myslím si, že treba aj politicky hľadať spôsob, ako sa to dá urobiť, než hľadať neustále nejaké cesty, ako sa to nedá urobiť. A to súvisia aj s toho vašou na tie výnimky. Áno, Slovensko dostalo niektoré výnimky vrátane rátane, povedzme, ropy, ale myslím si, že aj to vnímanie, povedzme, tých slovenských výnimiek je trošku iné od toho vnímania tých maďarských výnimiek, pretože... Prečo s Sloven... je to iné? To sú, je, to, je, to je, je, to, je to iné v tom, že Slovensko za tých ostatných 6 mesiacov snažilo hľadať spôsob a cestu, ako Ukrajincom pomáhať a ako sa snažiť o to, aby Rusi v tejto vojne neúspeli. Maďari hrajú naozaj na viaceré strany, a ich protierobská agenda nejakým spôsobom sa zásadne nezmenila. Naopak bola umocnená Orbánovým víťazstvom vo voľbách. To znamená, keď žiadate výnimku z oči, v oči e, dobre prejavenej vôly e, v iných veciach, je to iné, ako keď žiadate výnimku vždy a za každú cenu. Tu ste mi nahrali na tému Viktor Orbán, lebo to nie je jediný problém, ktorý s ním je na európskej úrovni. Teraz najnovšie, Európsky parlament odsudil jeho výroky o miešaní raz. V tom prejave v Rumúnsku odmietol multietnickú spoločnosť. Otázka je, či práve multietnická spoločnosť nie je to, na čom je Európa postavená. A či potom teda Maďarsko tam patrí alebo nepatrí do takej spoločnosti. Ale chcem úplne inú tému otvoriť, že toto nie je ani zďaleka prvý raz, čo Európsky parlament napríklad odmietol niektoré Orbánové výroky. Napríklad v roku 2015 odsúdil Európsky parlament Orbánové výroky o trestoch smrti a o migrácii. Nerobí to podľa vás Orbán na schvál, aby vyprovokoval reakcie Bruselu, aby doma potom mohol hrať na tú protieurópsku strunu? A ak áno, tak nehovoríte to o tom, že potom vlastne väčšina Maďarov je protieurópska? Nemyslím si, že väčšina Maďarov je protieurópska, dokonca dlhodobo Maďari um, a občania Maďarska sú, um, sú silne proeurópsky a, a Orbán um, žiaľ hrá s Európou veľmi nebezpečnú hru. A treba povedať, že tam aj trend. Keď si pozriete spôsob, akým Európa rozpráva pred desiatimi rokmi, akým rozpráva o nej dnes, tak ten trend je alarmujúci. Z Urbana sa stal otvorenia čoraz otvorenejším spôsobom proti európsky politik, ktorý nevidí v Európe riešenia, ale vidí v Európe čoraz viac problémov. A toto je veľká prekážka v snahe nájsť nejaký spoločný európsky postup aj z oči ruskej agresie na Ukrajine. Takže Orbán je problémom, ale zároveň to, že Orbán je problémom, si všetci dnes uvedomujeme v Európe a v Európskej inštitúcii a bola viac než pred tými 5 alebo 10 rokmi. My sme prijali aj dôležité riešenia v Európskom parlamente, sme schválili podľa mňa jednu z dôležitých legislatív počas tohto obdobia, keď sme naviazali využívanie finančných prostriedkov, na ktoré sa všetci v Európe skladáme na dodržovanie princípov právneho štátu. A, a Maďarsko doteraz teraz nemá ani cent z plánu obnovy, z ktorého čerpá Slovensko, treba povedať, že zatiaľ úspešne a dúfajme, že to bude pokračovať. A, a takisto sa pozrámava bližšie na to, akým spôsobom Maďari vlastne budú môcť čerpať eurofondy širšie, pretože naozaj Orbán nie je len problémom politickým, v zmysle, že sa snaží ničiť európsky projekt a podkopávať ho pri každej možnej príležitosti, ale takisto je problémom aj jeho korupčný systém a korupčná vláda, ktorá dlhodobo tie európske peniaze zneužívala. Takže áno, Maďarsko je v Európskej únii, Maďarsko je našim dôležitým susedom, to znamená aj Slovensko má a prirodzene veľmi citlivý vzťah k tomu, ako pristupuje k Budapešti, ale myslím si, že v tejto situácii nie je sa veľmi na čo hrať a my potrebujeme si aj našrtnúť doma jasné červené línie. Ja som rád, že napríklad podarilo sa nám dostať Orbána z rodiny európskych ľudovcov, to je niečo, čo sme sa usilovali dlhodobo a podarilo sa to počas tohto mandátu a vyčistili sme si v rámci našej politickej rodiny aj takto stôl. Otázka je, či Viktor Orbán v podstate autenticky rozmýšľa o takých veciach ako napríklad rasová politika, teraz to je najväčšia novinka v tom, o čom začal rozprávať. Či sa tým triafa vlastne do takých tých zakorenených problémov, ktoré tu v strednej Európe v našom regióne sú možno po staročie, alebo toto je 19. storočie, prvá polovica 20., keď sa rozprávalo o rasových teóriách, to už v 21. storočí sa v Európe objavuje naozaj len v tých uh, extrémoch a Orbán v podstate predbehol Jobík sprava a teraz je extrémistom ešte aj v tejto rasovej politike. Vy ste to, to už povedali, že uh, je to náš sused, je to náš dôležitý sused. Je to nejakým spôsobom nebezpečné aj pre nás? Lebo aj na Slovensku sú predsa ľudia, ktorí uh, vidia v Orbánovi vzor. Je to veľmi nebezpečné. Treba povedať, a ja poviem to veľmi otvorene, uh, Putinová vojna vrátila uh, fašizmus a rasizmus v tej absolútne najodpornejšej podobe do európskej politiky. Pretože Putinová agenda na Ukrajine je zničiť Ukrajinu, zničiť Ukrajincov. Otvorene Putina a jeho zástancovia hrajú o tom, že Ukrajina, Ukrajinci nemajú právo existovať a my sme tu na to, aby sme sa o to postarali. A to je zmyslom tej vojny, ideologickým zmyslom tej vojny. Čiže fašizmus momentálne v tej ruskej podobe je späť. A, a Orbán dlhodobo sa snaží o revíziu pomerov v Strednej Európe. Jeho politika je dlhodobá, netají sa tým, keď čítate o prejavy revizionistická. A, a myslím si, že v Putinovi vidí inšpiráciu. A tá inšpirácia je extrémne, extrémne nebezpečná. Takže z očí v oči práve takémuto prístupu sa musíme postaviť. A je to nebezpečné z pohľadu Slovenska. Na Slovensku máme množstvo menšín, prátania aj tej maďarskej ktorá je najpočetnejšia historicky. A, a myslím si, že e, toto je absolútna červená línia. A celý európsky projekt od konca druhej svetovej vojny je založený na snahe o to, aby rôzne rasy, etnické skupiny, jazykové skupiny vedeli existovať spoločne v jednom politickom priestore. A Orbán sa snaží o presný opak, o prekopanie tohto, o podkopanie tohto. Čiže ja to vidím ako niečo, čo je extrémne nebezpečné. A že to patrí do 19. storočia. Žiaľ, tieto myšlienky sú tu vždy boli tu vždy, môžu tu byť vždy. Dnes vidíme, že to 19. storočie naplno späť v zmysle ruská agresie voči Ukrajine. A, a pokiaľ Rusko bude úspešné v tomto ťažení, tak to presne také hlasy, aké počujeme z Budapešti, môže ešte viac podporiť. A môže ich podporiť povedzme aj na Slovensku, kde máme dnes dosť revizionistov aj vo vzťahu k slovenskému štátu, aj vo vzťahu k tým, ktorí by radi videli inšpiráciu v Románovej politike. Vy ste expert na, alebo máte to na starosti aj v Európskom parlamente, na vstup ďalších krajín do Európskej únie, ďalších kandidátskych, a to hlavne krajín z Balkánu. Podľa vás je tam niekto, kto by mal vstúpiť do Európskej únie, alebo to môže byť ďalšia potenciálna nástraha, že keby sme prijali napríklad nejaké Srbsko, ktoré tiež hrá aj na tú ruskú stranu. Či by sme vlastne neprijali medzi seba ďalšieho Orbána, ktorý, obrazne ďalšieho Orbána, v podstate Vúčiča teraz, ale nebáme sa konkrétne o, o ňom, ale skôr o prístupe Srbska alebo prístupe ďalších balkánskych krajín. Nevzali by sme si medzi seba ďalšieho trojského konia, ktorý bude znova blokovať všetko, čo by Európska únia. Na čom by sa chcela spoločne zhodnúť? Myslím si, že um, aj tá skúsenosť. Uh fungovania z 27. po žiaľ odchode Spojeného kráľovstva. A aj skúsenosť z tejto vojny naznačuje, že potrebujeme niektoré zmeny v našom vlastnom vnútornom fungovaní. Nie je mysliteľné, aby dlhodobo povedzme jedna krajina, ako je Maďarsko, blokovalo všetky ostatných v úsilí o nejaký spoločný európsky postup z oči voči existenčným veciam, ako je obrana, ochrana nášho vlastného územia, našej vlastnej bezpečnosti. Takže myslím si, že tá debata, ktorú mimochodom teraz rozvinul nedávno nemecký kancelár o tom, že potrebujeme nejaké zmeny vo našich vlastných pravidel. Tá je absolútne náležitá. My sme o tom teraz mali aj konferenciu budúcnosti Európy a predpokladám, že tá debata bude čoraz živšia. A, takže áno, potrebujeme zmeniť niektoré pravidlá, aby jedna krajina nemohla blokovať všetkých ostatných. A pýtajte sa na rozšírenie. Ja som veľmi rád, že túto tému nastolujete, lebo venujem sa tomu veľmi intenzívne ako stáli spravodajca Európskeho parlamentu pre Srbsko, takisto šefujem delegácii Európskeho parlamentu pre vzťahy s to sú také dve moje srdcovky, ale samozrejme celý západný Balkán je niečo, čomu sa venujem. A my sme Západnému Balkánu a krajinám na Západnom Balkáne slúbili pred vyše 20 rokmi európsku budúcnosť. A zatiaľ tá európska budúcnosť sa napríklad veľmi obmedzene. Máme tam Slovincov, ktorí vstupovali spolu s nami a Chorvátov, ktorí sú vlastne poslednou krajinou, ktorá vstúpila do Európskej únie. Teším sa, že príjmu euro a dúfam, že to skoro budú v Schengene, ale potrebujem tam dostať ďalších. Rozum, a, a, či, môžu to, tam a, môžu, tam, tá Otázka, ísť? Je, či to pre nás má zmysel. No má, to, a... má to, jednoznačný zmysel. Alebo ale, ale, to môže byť aj toxické. Ale, ale tie krajiny musia byť na to pripravené a musia zmeniť svoju politiku. To znamená, keď sa pýtate na Srbsko, jednoznačne Srby musia hrať s nami. To znamená... Sankcie voči Rusku, to znamená jasná zhoda s našou zahraničnou politikou, to znamená jasná voľba pre európsku no, to budúcnosť. Ne, to sa nedie. Objektívne zatiaľ sa to nedieje. Objektívne uh, potrebujeme vyriešiť x paralelných problémov v súvislosti so Srbskom, ktoré súvisia s tým, že ten západný Balkán je iný ako Stredná Európa, lebo tam bola v 90. rokoch najväčšia v podstate vojna od druhej svetovej vojny pred tou vojnou, ktoré čelíme dnes v našom východnom susedstve. Uh, potrebujeme vyriešiť vzťah medzi Belehradom a Preštinou. Znamená je to ešte dlho. Ja si myslím, že je to nadlho, ale pokiaľ niektoré rozhodnutia sa príjmú veľmi rýchlo, tak to nemusí byť nadlho. Srby zajtra môžu prijať sankcie voči Rusku. Srby sa zajtra môžu dohodnúť s... Uh, Kosovom, o budúcom fungovaní budúcich vzťahov. Uh, tie veci sú dávno nalinajkované, ide tam o to nájsť politickú vôľu dohodnúť sa a nájsť dostatok miery dôvery v to, aby to fungovalo inak, než to bolo doteraz. To znamená nepozerať sa na to, čo bolo v 90. rokoch a nepozerať sa ani riešiť minulosť, ale pozerať sa na to, ako to vieme spraviť lepšie budúcnosti. A keď sa pýtate, ktorá krajina by mohla ten proces nejakým spôsobom zlomiť v najbližšom čase, tak jednoznačne pre mňa je to stále Čierna hora, napriek tomu, že momentálne je tam politická kríza, je to najmenší štát, je to štát, ktorý vlastne už otvoril v tých prístupných rokovaniach všetky kapitoly. Už sú v NATO? Sú v NATO, podobne ako Severné Macedónsko, podobne ako Albánsko. To znamená, ten západ naozaj je tam jednou nohou v tom regióne a my dnes potrebujeme sa pozrieť seriózne, ako vieme rozšíriť Európsku úniu o ďalšie krajiny. Černá hora, potom ako Briti odišli, z 28. sme išli na 27. tak si myslím, že má reálnu šancu, ale opäť potrebujú doma nájsť niektoré odpovede na základné fungovanie vlastných inštitúcií, ktoré nemajú. Opäť ten západný Balkán je dnes priestor, kde dominuje presne aj taká tá odnož toho, čo ste spomínali v súvislosti s Orbánom a čo pociťujeme aj v tej putinovej vojne voči Ukrajine. Politika identity. To znamená, nie riešenia, ktoré by nevyhnutne boli riešeniami pre ľudí, ale jednoducho, kto som, prečo som tu, ako sa vymedzujem z oči voči svojim susedom, z oči voči svojej minulosti, z oči voči konfliktom. A, a to je momentálne tá najväčšia toxicita toho balkónu, aby sa, aby sa posúvali niekam. Sú tam aj dobré správy. Poviem poslednú vec, ak môžem. Uh, ja úzko spolupracujem aj s ďalším ľuďmi, pre sa Balkánu. Jedným z nich je aj, aj Miroslav Lajša, ktorý vlastne rieši ten vzťah medzi Belehradom a Prištinou. Ja som rád, že teraz sa dohodlo, napríklad dohodla sa dohoda o, o tom, um, a akým spôsobom si navzájom budú uznávať vlastne občianské doklady uh, uh, Priština a Belehrad. Čiže tie posuny tam sú, sú ťažké, ale treba o ne bojovať. Ja vám dám ďalší posledný príklad. Chystám sa teraz polovici mesiaca do Belehradu na Európsky práci ktorý vlastne bol pod veľkým otáznikom a stále je pod veľkým otáznikom, či bude. Belehrad sa k tomu zaviazal v 2019. roku momentálne z bezpečnostných dôvodov sa zrušiť celú túto udalosť. A to je, myslím si, že aj priestor, kde my ako európsky politici môžeme jednoducho ukázať, že na základných právach, osobných slobodách, ale aj tom európskom projekte, európskych princípoch nás záleží. Takže je to neustály denodenný boj. To, čo by som si želal viacej, aby sme venovali viac pozornosti tomuto regiónu. Pretože tak, ako nám vybuchlo východné susedstvo, ak Balkán nezvládneme, môže nám vybuchnúť opäť. Počúvate podcast Ráno na hlas. Rád by som prešiel už k tej domácej politike, ale začnem ňou z tej európskej perspektívy. Vy ste sa napríklad zasadzovali za to, aby Smer nebol už členom, teda kampaňujete za to, aby Smer nebol členom európskych socialistov, ktorí sa vlastne volajú progresívci v Európskom parlamente, to si povedzme na rovinu, Smer je členom európskej progresívnej A nemá dnes s nimi Áno, ideologicky je zrejme úplne niekde opačne, ale stále je tam členom. A takisto napríklad je diskusia o Európskej ľudovej strane EPP, kde ste členom aj vy, alebo europoslancom za túto stranu. A pokiaľ viem, tak Oľano, naše slovenské najväčšie vládne hnutie, chcelo byť členom tejto frakcie. A, chce. a vy ste kampaňovali proti tomu. Dokonca sa ku mne dostala taká informácia, môžete ju potvrdiť alebo vyvrátiť, že ste s predsedničkou Európskeho parlamentu hovorili, Dlho o tom, aby sa Olano nestalo členom tejto frakcie. Je to pravda? Ja nevynášam nič z svojich politických rozhovorov, to nie je môj štýl a, a tak toto, ani, toto to? nie je ani téma, ktorú by riešila predsednička Európskeho parlamentu. To je rozhodnutie, ktoré príjme vedenie Európskej ľudovej strany a členské strany Európskej ľudovej strany sa musia zhodnúť a v tomto vlastne tie členské strany, vrátania aj tých slovenských, majú rozhodujúce slovo. Čiže uh, toto uh, je téma, kde ja dlhodobo sa netajím tým, že mám výhrady a, a mám problém s tým, ako funguje Olano ako politická strana, pretože si myslím, že to má veľmi ďaleko od akékoľvek štandardnej politickej strany. A keď si prečítate stanovy Olano, tak v podstate je to SROčka žiaľ jedného muža, a, a mám problém, aby takáto strana fungovala v štruktúrach Európskej ľudovej strany. Ja to hovorím otvorene preto všetkým, ju všetkým, s ktorými sa bavíme. Uh, my nemáme silu uh, blokovať, to znamená, ak sa väčšina uh, strán rozhodne uh, prijať OLANO, tak to rozhodnutie padne ale jedna strana alebo dve strany zo Slovenska nemá možnosť blokovať vstup Oleánu do Európskej ľudovej strany. Ale hovoríme našim kolegom veľmi jasne, aké máme výhrady, kolegovia nás počúvajú, ten proces ide ďalej a, a samozrejme aj ten proces príjmania do Európskej ľudovej strany je nástroj, cez ktorý sa snažíme, poviem to veľmi otvorene. Um, o to, aby ak Olano má fungovať na politickej scéne dlhšie, tak fungovala ako normálna strana, nie ako súkromný projekt jedného muža. Ďalšia otázka zo slovenskej politickej scény, ktorá ide cez tú zahraničnú alebo európsku politiku. Ivan Korčok zrejme podá demisiu v pondelok, to už zrejme bude jasnejšie, keď ľudia budú počúvať tento podkaz, alebo sa to minimálne v rámci toho dňa vykryštalizuje. Aký je podľa vás Ivan Korčok ministrom zahraničných vecí? Myslím si, že za danej situácie najlepšie možný. Ja Ivana Korčoka poznám uh, vyše 20 rokov a treba povedať, že pravidelne konzultujeme veci týkajúce sa najmä teda agendy Západného Balkánu um, a bavíme sa o zahraničnej politike. Ja som rád, že Ivan Korčok je momentálne ministrom zahraničných vecí a európskych záležitostí v tejto ťažkej dobe a, a páči sa mi, že človek, ktorý strávil dlhé roky v diplomácii, má dnes politický ťah na bránu v témach zahraničnej politiky, pretože to sa nedá robiť bez toho, aby človek bol ukotvený pevne aj v tých politických realitách, ktoré na Slovensku máme a chceme presadzovať jasno, jasný zahraničný politický kurz. A myslím, že Korčokovi sa to darí. Vidíte jeho budúcnosť v diplomácii alebo v politike, lebo je jasné, že to je otázka na neho, ale on už tak naznačil v jednom rozhovore. Je to otázka, že je to otázka na neho, ale ja to on si to mi, sám musí ujasniť. Áno, je to otázka na neho a on si to sám musí ujasniť a tak ako ho poznám, nemá zmysel na neho tlačiť a myslím, že on to rozhodnutie príjme. Ja ale môžem vysloviť svoje želanie, že želal by som si, aby ľudia ako Ivan Korčok boli v slovenskej politike. Myslím, že slovenská politika potrebuje takých ľudí a bol by som rád, keby sa rozhodol pre politiku. Aj keby to bola strana, ktorá je voči vám v konkurenčnom postavení? Ale určite áno, ja si myslím, že dnes sa potrebujeme baviť o tom, ako vieme spájať demokratické sily na Slovensku. Ako vieme spájať demokratov. Toto nie je o nejakých uh, stranických zájmoch, toto je o tom, že či chceme robiť politiku poctivne to znamená aj ľuďom hovoriť poctivo, ako sa veci majú a hľadať poctivé riešenia. Rozum, tu vás rovno zastavím, lebo keď hovoríte o spájani, vy ste vlastne stále členom a europoslancom za stranu Spolu? Áno som. No, Strana spolu má predsedu pána Miroslava Kolára, Ale... ktorý tiež naznačoval, že bude hľadať možnosti na nejaké spájanie. Ja keď som sa ho priamo pýtal, s kým tak vymenoval možnosti SAS, Progresívne Slovensko, alebo tretia možnosť, nejaká možno ďalšia vznikajúca strana, on to povedal doslova, takže uvidíme, či sa neobjaví na jeseň nejaký ďalší spasiteľ. Hovorí sa o Mikulášovi Zurindovi, no tak ktorá z týchto troch možností by pre vás bola najlepšia? Ja som sa nikdy netajal tým, že v čase, keď ešte predtým, než Miroslav Kolár sa stal našim predsedom, že som bol za spájanie síl s progresívnym Slovenskom, to žiaľ nevyšlo, nedopadlo to podľa predstav, podľa mojich predstav, ale myslím si, že tá otázka spájania tých síl tu bude, bude tu čeraž živšie po komunálnych voľbách. Uvidíme, čo sa udeje vlastne aj v súvislosti s vládnou krízou, ako sa to celé utrasie, či a kedy budú voľby na Slovensku, tie veľké parlamentné. takže ja si myslím, z to pohľadu ja som dnes otvorený všetkým možným zmysluplným scenárom, ktoré budú znamenať to, že na Slovensku po ďalších voľbách nebudú vládnuť fašisti, nebudú vládnuť revizionisti a nebudú vládnuť Putinové predlžené ruky. A myslím si, že dnes naozaj potrebujeme uvažovať v čo najširších mantineloch. Takže pripúšťate aj ten scenár, že nakoniec s tým Ivanom Korčakom skončíte v Saske? Ja pripúšťam dnes všetky možné otvorené scenáre, ktoré budú znamenať, že demokrati sa spoja. A teraz by som tomu nedával stranickú nálepku. Naozaj by som tomu nedával stranickú nálepku. Poďme sa baviť o tom, akým spôsobom vieme ako demokrati dnes spájať síly a naozaj ukazovať ľuďom, že dá sa tá politika robiť inak, než ju chcú robiť tí, ktorí chcú povedzme ten európsky projekt ničiť. Alebo aj inak tí, ktorí vidia v politike e, divadlo alebo teatro a, a nie riešenia. Sú podľa vás Slováci frustrovaní oprávnene, lebo ten pocit frustrácie e, tu je. To vidíte, keď nastúpite do taxíka, tak taxikár nadáva na vládu, na všetkých politikov. Ľudia vám hovoria opäť, nebudeme mať koho voliť, lebo všetci nás sklamali. A mnohí z nich potom sa uchyľujú z tej frustrácie, veď to poznáme, to je pravidelný vzorec, o tom sa hovorilo už, keď Kotleba sa stal županom v Banskej Bystrici, že tu sú vlastne frustrovaní voliči, Možno aj ten výsledok Igora Matoviča vo voľbách reálne vyplýval z tej frustrácie. Sú podľa vás Slováci trvalo frustrovaní, alebo sú teraz frustrovaní extrémne a sú frustrovaní oprávnene? Frustrácia je veľmi prírodzená vec a všetci ju zažívame xkrát za deň, čiže ako samozrejme ľudia na Slovensku sú frustrovaní asi ako hoci kde inde. Nemyslím si, že v tomto sme vynimoční. A, a treba povedať, že tých posledných pár rokov bolo náročných. Prišla pandémia, a tá priniesla veľmi zložité situácie, osobné situácie pre mnohých ľudí, pre rodiny. A pre spoločnosť. A ako náhle pandémia sa začala vytrácať, prišla, prišla, vojna. A, a, naozaj celé toto desaťročie začalo úplne inak, než možno to minulé, ktoré bolo spojené s aj veľkými nádejami, aj s takým tým úspešným slovenským príbehom v tom európskom kontexte aj s oveľa lepším medzinárodným kontextom. Takže je, je pochopiteľné, že ľudia sa pýtajú, ako to celé bude a, a, čo sa deje. Na druhej strane ja to chcem dať do nejaké perspektívy. Veľmi často som na západnom Balkáne, v, v Srbsku, v Černé hore, v Severnom Macedónsku. A vidím, aká je situácia tam, vidím, aká je frustrácia tam, Horšia vidím, aké sú dnes. možnosti. No na Slovensku sa žije nepomerne, nepomerne lepšie aj tomu taxikárovi, než akémukoľvek taxikárovi v tomto priestore. Napríklad, keď to dám do tejto polohy, vidím, čo sa deje v susednej Ukrajine. Uh, to sú ľudské tragédie. Ľudia tam umierajú. Áno, prepáčte. Čiže toto je argument tým, že niekde inde je horšie, takýmto spôsobom by sme mohli skončiť uh, v najchudobnejších krajinách Afriky alebo niekde. Nie, tu sa nebavíme o Afrike, tu sa bavíme o tom, čo je pár desiatok kilometrov od našich hraníc. To znamená, ja len hovorím, že hľadajme tie riešenia na tú frustráciu v mantineloch, ktoré tu máme a neničme si uh, ten priestor, ktorý sme tu vytvorili. Myslím si, že v tomto nám môže len pomôcť európske riešenia, v tomto nám môže pomôcť viac Európy, v tomto nám môže pomôcť viac uh, politiky, ktorá bude uh, o vecných riešeniach nejaké náročných a možno aj viac takej otvorenosti z oči voči ľuďom. Áno, vieme, že to máte ťažké, ale poďme sa pozrieť, ako to vieme, vieme zlepšiť. Čiže ja mám pocit, že tá frustrácia je aj. Uh, absolútne pochopiteľná, keďže celé toto leto napríklad sa rieši vládna kríza a stále nevieme, kde budeme. Čiže je to áno aj maslo na hlave z e, značnej časti tých, ktorí dnes vládnu na Slovensku a aj to na škodu veci, lebo dáva to do rúk zbranie práve tým, ktorí si to Slovensko chcú vziať a chcú ho vziať smerom, e, ktorý by vôbec nebol pekný. No a napriek tomu pripúšťate spoluprácu s SAS, ktorá je vlastne tohto integrálnou súčasťou, ktorá je súčasťou vlády a ktorá tú vládnu krízu v podstate vyvolala. Ja pripúšťam spoluprácu so všetkými politickými silami, ktorí záleží na tom, aby Slovensko bolo normálno fungujúcou európsko modernou krajinou a vidím uh, takýchto politikov aj v rámci SAS ale aj v rámci x iných strán. Aj Slovensko. Ja si napríklad vážim premiéra Hegera takisto za to, akým spôsobom sa postavil z oči v oči, tomu, čo sa deje na Ukrajine. Podobne si vážim ministra obrany Jaranáďa. Čiže ja teraz nebudem škátulkovať a preto verím, poďme sa trošku baviť širšie než cez stranické línie. V slovenskej politike si myslím, že je veľa ľudí, ktorým naozaj záleží na poctivej politike, na tom, aby sa tá politika robila dobre. Mám ale problém a preto sa vrátim aj k tej mojej vete o tom, ako. Olano dnes nie je pripravená vstupnú európsko ľudovej strany, že na tých najvyšších poschodiach tej politiky dnes nie som presvedčený, že sú ľudia v tej straninskej politike, ktorí majú toto ako prioritu číslo 1. Ďakujem za rozhovor, to bol europoslanec Vladimír Bilčík. Ďakujem vám pekne za pozvanie, pekný deň. Všetky podcasty z pravodajského portálu Actuality.sk nájdete na Spotify a v ďalších podcastových aplikáciách.